Meteor, boli to výnimočné plavidlá, ktoré boli zaujímavé aj pre cestujúcich. Boli to rýchle plavidlá, ktoré vedeli plávať rýchlosťou po prúde okolo tých 70 km, proti prúdu robili 55 až 56 km. Meteorovi prišli na Slovensko v roku 1987 a potom v priebehu najbližších pár rokov. Dokopy tu boli tri lode tohto typu, Myjava, Bratislava a Modrá. Plavidlo bolo výnimočné svojím princípom pohybu. To, že klasický loď vztlakovo pláva na hladine rieky alebo jazera, tak táto loď pri určitej rýchlosti sa zdvihne a pláva a vlastne letí na tzv. Krídlach. Kvôli tomu samozrejme museli byť aj špecificky technicky skonštruované, či už to boli materiály, z ktorých boli meteory vyrobené. Boli to z liatiny ľahkých kovov materiálov, boli nitované. Prvé tieto rýchlode to boli rakety. Čln má priliehavé meno Raketa 4. Môže prepraviť 100 cestujúcich rýchlosťou až 75 km za hodinu. Takéto interiéry poznáme doteraz iba v modernej leteckej doprave. Tentoraz však nie sme ani v modernom Tupoleve alebo Iljušine, ale v motorovom člne sovietskej výroby, ktorý na svojej skúšobnej jazde po Dunaji plával z Izmailu cez Budapešť a Bratislavu až do Viedne. Raketa tam mala, mohla zobrať 61 cestujúcich, Meteor zobral 112 cestujúcich a boli ešte medzi nimi potom lode typu Voschod, ktoré zobrali 71 cestujúcich. Tak v 90. roku sme kúpili posledné dva meteóry cez firmu Martimek ešte, ktoré sa kúpili z Ruska, teda zo Sovietského zväzu. Lode boli vyrábané v Kazani na Volge, ktoré boli prepravené na člnoch morských z Volgy cez Čierne more na Dunaj do prístavu Izmail, a kde sme ich boli potom ako posádka preberať. Tou najčastejšou trasou, na ktorú bolo možné motory vidieť, bola plavba do Viedne. A potom to boli samozrejme proti prúdu plavby aj vyššie, či už to bolo údolie Wachau, Dürnstein, Krem, Stun. A smerom po prúde najčastejšie sa plavilo do Budapešti, Štúrova, Ostrihoma. Na palube bol vždy sprievodca, ktorý vlastne poskytoval informácie pre klientov, potom samozrejme občerstvenie, teplé studené nápoje, bufet, nejaké drobné občerstvenie. Vpredu bol vlastne taký salón s trošku luxusnejším sedením a na tú dobu už loď bola vybavená aj klimatizáciou, takže poskytovala vlastne aj také príjemné posedenie. Samotný ten názov bol proste Concord na Dunaji, na vode. Prevádzkovala ich spoločnosť až do roku 2019. Kedysi ikony a pýchy doby, dnes vraky, ktorým hrozí zošrotovanie. Osud legendárnych rakiet na Dunaji je, zdá sa, spečatený. Otázkou je, či sa podarí zachovať aspoň jeden exemplár. V rukách to má Národné technické múzeum aj osobný lodný prístav v Bratislave. Prvotná myšlienka vznikla, alebo v podstate začala, kedy sme dostali avízo, že túto loď alebo tieto posledné lode chcú zošrotovať, tak sme vyvinuli iniciatívu na záchranu jednej z týchto lodí a osobná doprava loď nám posledný typ tejto rýchlolode daroval do múzea. Keďže si myslíme, že to meteory patrili k nejakému koloritu a histórii Bratislavy, tak chceli sme aj sprostredkovať pre tých, ktorí už ten zážitok nemohli zažiť na vlastné oči, tak aby sa mohli ísť pozrieť, že ako táto pýcha na Dunaji vyzerala a dozvedieť sa o nej aj nejaké špecifika, pretože naozaj si to zaslúži. Presun tejto lode prebiehal, by som povedal, pomerne zložito, v zmysle, že táto loď je, či už aj keď je pomerne ľahká, tak je dosť objemná. Samotný presun prebiehal tu v tomto priestore 2 dni.
a bol veľký problém ju dostať na toto miesto, kde ju máme, tak sme prvý krok bol nájsť miesto, kde tú loď uložiť. Potom na základe toho sme riešili ďalšie kroky, napríklad ako sme oslovili dotyčné firmy, ktoré so presunom lode nám pomohli. Zámerom nášho múzea je túto loď vystavovať a prezentovať pre verejnosť spoločne s ďalšími dvoma loďami, ktoré máme v zbierke, a to je Štúrec a Zvolen. Ja si myslím, že ten význam má z toho hľadiska, aby ľudia vedeli, že aj takéto lode kedysi plávali na Dunaji a bola to určitá krása tej lodi na Dunaji, jak to išlo. No.